Dobrý deň. Mám tady klientku na ošetrenie nadmerného podcení prostredníctvom botulotoxínu. Tento zákrok je veľmi rýchly a relatívne bezbolestný, kde do oblasti axily, teda podpažia, aplikuje v niekoľkých pichoch niekoľko desiatok jednotiek botulotoxínu. Účinok nastupuje za 24 až 48 hodín od aplikácie a vydrží od 9 do 11 mesiacov. Ja sama mám tento zákrok v podpaží proveden, a musím povedať, že je to úplne božie a nepotím sa prakticky vôbec.